Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Kerbal Space Program. Stále sme v kariére. Docela dosť sme toho odomkli, ale už nemáme žiadne science body, takže budeme si musieť vystačiť s tým, čo máme a posplňať ďalšie misie. Ešte máme toho celkom dosť na odomknutie, tak cez... No menej ako polovicu. Menej ako polovicu, ale to je ťažšia polovica, ktorá sa bude odomýkať troška dlhšie. Čo som robil mimo kameru? Poupratoval som na hlavne názvy satelitov, aby som si to nemýlil, že čo mi to tu vlastne lieta. Všetko má názov KerbSat a potom 1, 2, 3 a potom KerbSat Moon a podobne. Neviem, som to pomenoval tu nejak dobre. A tu iba SS Minmus. SS Minmus a SS KSS Kerbin. Thunder, to je lietadlo, čo som testoval. Tu dáme recover, tak. Pretože v tomto dieli si pozrieme troška lietadlá. Mal som rôzne... Musím povedať, že na lietadla nie som nejaký expert. A všetko, čo som skúšal, dopadlo tak dosť divne. A keď som sa dostal na orbitu, tak bolo to s vypätím posledných kapiek paliva a späť už to potom išlo dosť ťažko. Ale ukážeme si, že pokiaľ som sa dostal ja osobne, nepozeral som nikoho iného dizajny a podobne a som limitovaný tými súčiastkami, čo máme odomknuté. Takže ukážeme si, že čo bol moje najúspešnejšie lietadlo. Potom by sme mali mali sme konečne vystriedať tunak z KSS Kerbin. Dáme tam Jebediah, je zamknutý furt v tej kapsli tu na hore. Jebediah. A mali sme sa pripojiť to laboratórium. Pripojiť laboratórium a urobiť nejaké experimenty, aby nám to generovalo body. Keď budeme zatiaľ robiť niečo iné, tak aby sa nám vždy generovali body. A taktiež to isté spraviť sem na Moon, pretože máme tu okolo Moonu z jeden z tých našich kontraktov, čo sme robili, tak bolo dať okolo mesiaca. A potom ešte takisto okolo Minmusu tam máme strčenú jednu stanicu. Všetko sú to štandardné dizajny, rovnaké, majú definitívne majú na vrchu jeden malý dokovací pod, čiže na ten sa budeme pripájať. Otázka tam ešte sa tam musíme dostať so všetkým a zachrániť tých kerbíkov. Ale problém je, keď skočíme späť do riadiaceho centra, máme Space Center, tak, že my nemáme asi dostatok inžinierov. Vedcov. Poďme do komplexu pre... My nemáme vlastne jedného máme. Máme len Boba. A my potrebujeme minimálne, tuším, troch alebo dvoch na aktivovanie laboratória. Ešte zistíme, že ten labak bude strašne drahý. Toto, čo nám tu píše. No longer, blablabla. Crew capacity 2. Čiže dvoch potrebujeme vedcov. Dvoch vedcov potrebujeme vnútri, aby to fungovalo. Momentálne máme niekde nejakého vedca, všetko sú piloti, čo sú vo vzduchu. Všetko, títo sú, tento je okolo mesiaca, tento je okolo Minmusu a tento je okolo Kerbínu, Jebediah. Zatiaľ sme nestratili ani jedného. No ale potrebujeme druhého vedca. Máme tu pilot, inžinier. Pozrime sa, čo nám ponúkajú kontrakty, či tam nemáme záchranu nejakých kerbíkov. Rescue Dobel Kerman from Orbit of Kerbin. Bereme. Ale nevieme, kto to je, počkaj. A to je jedno, zachránime, potrebujeme kerbíko navyše. Accept. Rescue Henus Kerman Orbit Kerbin. Áno. A to zatiaľ necháme tak. Pozrieme sa,
Kdo to je, kde to je? To jsou celkom nízké orbite, to jsou pohodičkové. Dovelsov vrak. Pojďme se pozrieť, že... Ja, nemůžeme tam fly? Ale nemůžeme se s ním lietať, ale... Chcel jsem pozrieť aspoň, že kdo to je? Vnútri, nemůžeme se pozrieť. Týchto dvoch musíme zachránit. OK. Čím jsem to minule zachraňoval toho Kirbyka z obežné dráhy? Mám tu loď někde ještě? Aby jsme nemuseli robiť navyše. To bylo týmto, že? Nie? Ano? Nie, toto mám jednu kapslu. Potřebujeme viacej ľudí tam narvať. Idem to pohľadať a keď nie, tak urobím novú a za chvilku som späť. Máme hotovo. Postavil som tohto drobca. Je na schovat taký troška väčší. A aby se s ním dalo pozbierať viacej kerbíkov naraz, nemusel by som sa vracať viackrát hore dole. Má 3 miesta pre kerbíkov a pristáva to celé spolu. Riadi to táto sonda na začiatku, potom to bude riadiť kerbík. Má tu 4 padáky naokolo, jeden hore, tento taký sa asi urve, keď sa to zaprie ten padák, ale tieto 4 by to mali udržať. A taktiež som prirobil, lebo sme to zatiaľ nepoužili, air brakes. Vzdušné brzdy, to si ukážeme potom, ako to funguje. A som veľmi zvedavý, čo to bude robiť, keď to pôjde smerom dole. Heat shield je tu na dole. A potom je tu klasický motor, trocha RCS paliva pre tieto trysky, aby sme mohli manévrovať v blízkosti. A jedine nosná časť. Tá nosná časť je taká klasická z troch súčiastok. Plus dekaplery s tým, že tieto dve bočné nádrže pumpujú palivo do tej strednej, aby sme potom mohli ich odhodiť a tu ešte mali plnú nádrž. Poďme na štart. A nepozrel som sa, že či som odtiaľ vyhodil Kirbykov. Počkaj, však uvidíme to vlastne tu dole vpravo. A je tam Bill. Sa tam zaspal tam, nemal tam vôbec byť. Poďme. Revert flight, revert to vehicle assembly, tak. Dobre, poďme na štart. Výborne. Pozrieme sa na mapu, že kde je kdo. My sme teraz tunak. Najbližšia obeť, teda toho, koho musíme zachrániť, je Henus Craft, čiže zrýchlíme troška čas. Počkáme, kým bude tak tunak nad vodou, aby sme ho stihli. Nejak takto. Stop. Potom je tu kdo? To je vlastne druhý Kirby, ktorého musíme zachrániť. Takže dáme sa takto ešte kúsok. Tak nejak do stredu asi. Uvidíme, či nám to vyjde. Poďme za ním. Čiže 3, 2, 1, štart. To má výkon. Spomal. Vzlet a v podstate dostane sa na v túto obežnú dráhu by mal byť klasika, ako sme to videli stokrát, tak ja to asi strihnem. Skúsme, či sa nestretneme akurát. Koľko sme? 17 km od seba a blížime sa. 11. 7, 6, 5, 4... 4 kilometre. To by bolo dobré, keby sme sa približili ešte viacej. Dajme si... S týmto sa moc nemôžem ani točiť, popravde. Uvidíme, či sa nám podarí zrovnať tunak rýchlosť na nulu v podstate. To znamená, že nám by sa mala urobiť orbita, taká, jak má on. Sedemsto, šesto, ešte potrebujeme veľa.
A došlo nám palivo, to nevadí. To můžeme zahodit. Zapneme tento malý motor. A pojďme se... nemáme ještě plnou orbitu, ale chýba nám strašně málo, takže... Nemal by to být až taký problém. Naskôr teraz mierím na tú loď, mám urobený zvolený target. Lebo hneď pri tom prvom výstupe, keď sa nám podarí získať stretávku, tak nám to ušetrí dosť paliva, nebudeme musieť naháňať všetko po okolo planéty. Ešte 200 metrov za sekundu musíme pridať. Zdáme sa na stav paliva. Dobre, tu nám tá stretávka klesá. Mali by sme už pomaly dostávať aj orbit. Pomaly, ale isto. Za chvíľu by sme sa mali stretnúť ešte 100 metrov za sekundu. A potom už len sa lepšie priblížime. Nie sme tak ďaleko, najbližšie sme asi 23 km. Čo je celkom v pohodičke. Tak, otočíme sa sem, aby sme spomalili viacej, aby zarovnali našu rýchlosť. A tým pádom aj orbitu s našim cieľom. Je to nejakých 50 metrov za sekundu, čo je... v pohode. 16, 15, 14, 12, 11, 10, 6 metrov za sekundu, ešte pomalinky dorovnám to na nulu. Pokiaľ chcete vidieť, ako sa má dokovať normálne, tak v popise videa je taký jedno video, ktoré som nikdy nezverejnil na pre všetkých, tak dá sa pozrieť, je to tak napísané, jak som to povedal, dosť nenapísané, ale nahovorené, dosť tak pre jedného človeka, ako pre kamoša, keby som to rozprával. Ale je to tam veľmi tak laicky vysvetlené a jednoducho. Takže doporučujem vám to pozrieť. Aby ste videli, že presne prečo robím, kedy, aké zážehy, kam. Dobre, tu tak počkáme, kým sa to priblíži čo najviac. 20 km budeme od seba. 18, 17. Pekne v kľude. Pomalinký zážeh. Nemusíme sa nikam ponáhľať. 13, 12, ešte to musíme stiahnuť. Na 10. Keď sme to dali na také 2 km od seba, to bolo fajn. To bolo úplne najideálnejšie. 8,8, 8,5, 7. Stále to klesá, čo je super. Za chvíľu bude 100 metrov do sekundu rozdiel, čiže tam budeme dosť musieť brzdiť. Ale čím bližšie sa dostaneme k sebe, tým lepšie. 5,4. 5. Za chvíľu už sme skoro tam. Ešte pridám viacej paliva, koľko sa nám to podarí priblížiť. 4 km. 3,5. Nesmieme zabúdať, že chceme ešte spraviť ďalších kerbíkov. 2,5. Fú, 200 metrov za sekundu, to už je veľký rozdiel. 2,1. 2 km. Otočíme sa na druhú stranu. Lebo keď prídeme na toto miesto, budeme musieť zase brzdiť a stiahnuť tých 180 metrov za sekundu zase na nulu. A pokúsiť sa priblížiť lepšie. Tak, troška pridáme čas. Dobre, myslím, že môžeme zapnúť motor na plné pecky a stiahnuť to zase. Tam je, predbehli sme ho troška. Takže budeme musieť spomaliť. Fú, ja moc sme pridávali. Moc sme pridávali, teraz to prestrelíme.
Že sme stiahli tu už našu trajektóriu strašne. Nevadí. To je preto, že ideme hneď na prvé stretnutie. Keď sme si to naplánovali, že ideme na vyššiu orbitu a potom spomalili a teda počkali, urobili si tú stretávku, naplánovali si to presne, tak tá strata paliva bude o mnoho menšia. Ale dneska som to postavil také veľké, aby sme mohli takéto srandy robiť. Dobre, 2 metra za sekundy, za sekundu 0. Dobre, kde máme najbližší stretávací bod? Dáme sa na túto ružovú značku, pridáme palivo. A najbližšie sa stretávame na druhej strane vzdialenosti 8, 7. Vidíte, toto už je málo, to je 8 metrov za sekundu, to hneď stopnem, to není problém. Len sa musíme približiť viacej. 3 km, 2. Taký kilák by sme to mohli dať. Skúsme to ešte potiahnuť. Dobre, kilometer, keď sa tam priblížime, začneme zase, zbrzdíme tých 26,3 metra za sekundu, čo nám ukazuje tunak. A zarovnáme našu rýchlosť, mali by sme byť v podstate vedľa seba a prvý krbík by technicky mohol preskočiť ešte kúsok. Preskočiť do našej lode. Neviem, čo to je za maníka, či to je vedec, pilot, alebo inžinier. Dobre, takmer stojíme, ešte kúsok, ešte 1,1 metr. Dobre, výborne. A poďme bližšie k nemu. Sa musím sústrediť sa na riadenie, dobre. Sa pripravíme na zabrzdenie, keď sa moc blízko k nemu dostaneme, aby sme sa do neho nerazili. Tak, otočka. Troška zrýchlime čas, ale nie moc veľa, aby sme to neprestrelili. Koľko sme? 200 metrov, 100 metrov. Dobre, zabrzdíme sa. Ešte spomal. Stop. Stojíme 31 metrov od tohto nešťastníka Heinuskraft. Pepneme sa pomocou hranátej zátvorky. Heinus môže vyskočiť, pustiť sa, dať si R-ko a odsvišťať k záchrannému plavidlu. Dá sa nejak zistiť, že bez toho, aby som išiel niekam inám, že čo je to? Či je on pilot, alebo niečo také? Kde je ten vchod? Tu je. Tak. Chyť sa. A nastup. Dobre. Tu sme niečo splnili. Dostali sme Heinusa Kermana. Ale nepíše nám, že čo je. OK. A toto, Save Heinus Kerman, sme zachránili. Dobre. Máme ešte ale dosť miesta. Takže máme tu Devil's Derelict. Kde sa s ním stretneme? Počkaj, ideme skúsiť troška pohrať sa s manévrovaním. No, to by šlo. Keby sme spravili tunak zážeh, tak pri ďalšom obehu na tom istom mieste sa stretneme. 6,2 km, čo je celkom? Pohodička. 6,7. 7,7. 6,4. Môže byť. Dáme sa na modrú značku. Tak. Zmeníme si Devil's Derelict ako. Dáme, že Unset Target. Ne, dáme vlastne Target. Tak.
A toto by sme ešte mohli troška doladiť, ukáž. Toto nezmeníme, takto, bližšie. To by bolo koľko? 7,7 km. To je dobré, to potom sa doladí, len 39 m za sekundu nám to zožere. Čiže to je absolútne pohoda, dáme si Kerbal Alarm Clock. Akurát, keď budeme vstupovať minútku predtým, to bude tak akurát. Dobre, zrýchlime čas. Takto dostaneme aspoň všetkých kerbíkov z obežnej dráhy okolo kerbínu domov. A budeme môcť plánovať teda tú misiu s tým laboratórium. Teda dať to laboratórium do na obežnú dráhu okolo kerbínu. Dobre, môžeme zmazať alarm, close. Natočíme sa presnejšie na náš cieľ. Môžeme ešte dokonca pridať. Dobre, 7, 6, 5, 4. Môže byť, dáme teraz. Dobre, všetko prebieha v poriadku, žiadny výbuch. Stop. Stop a ešte kúsoček. Dobre, môže byť. Môže byť, máme ďalšiu stretávku. Tunak, to je 7,9 km. Rýchlime čas. Dáme si F5, aby sme to saveli. Tohto sme zachránili, teraz ideme sa stretnúť s týmto. A potom ešte by sme mali vyzdvihnúť Jebedaja, ktorý je niekde tunak, KSS Kerbin. Toho tam není treba, potom je tam dostať dvoch vedcov. Dúfam, že budeme mať jeden z týchto, čo zachráňujem, je dúfam, že vedec. Dobre, už sa blížime našemu cieľu, budeme musieť, už máme, sme sa to samé preplo na target. Keď to kliknete, tak budem tu ukazuje orbit, surface, target. Target je v závislosti k vašemu cieľu. A ako vravím, musíme spomaliť, čiže nájdeme tento, túto značku. Čo je taký krúžok, na každom rohu má výhonok a X je také vnútri, ktoré není poriadne vidieť. To znamená, že budeme spomalovať. My sme dostali tento ešte raz 45, dačo metra za sekundu na nulu. Tým zrovnáme rýchlosť s našim cieľom. Potom robíme zážek smerom k cieľu, zase spomalíme rýchlosť a podobne. V podstate sa to opakuje. Jakmile to urobíte párkrát úspešne, tak už budete to robiť automaticky komplet. Tak, ešte troška. 4, 3, 2, 1 a stop. Jak sme ďaleko od seba, neviem presne. Dáme sa na tento krúžok s ružovou bodkou vnútri. Prerušovaný krúžok a ružová bodka znamená, že ste smerujete na svoj cieľ. Teraz pridám tak, aby sa táto žltá značka dostala na to miesto, kam má, do stredu toho ružového. Tak, ešte kúsok to posunieme. Výborne. A najbližšie sa stretávame. Niekto tu blbne. Budem asi musieť ešte pridať. Tak, najbližšie sa stretneme 6,8 km tunak. Nie som ja otočený zlým smerom. Ne, dobre, som na hento. Tak, teraz sa stretneme kedy? Tunak, 1,1 km. Super! Super, poďme tam. Výborne, ja sa hneď teraz pripravím sa pred tým, sa otočím. Naša vzdialenosť bude 1,1 km, dáme si mapu preč a budeme to sledovať. Tade to. Keď relatívne k tomu objektu... Je tá značka. Tu je, dobre, to som hľadal. Tak, kde je ten nešťastník? 1,5 km. Môžeme ešte pridať, kým bude 1,1. A môžeme začať spomalovať teraz.
výborně, ještě nám ostalo nějaké palivo, tak fú, máme paliva, paliva. Ještě by se mohli zvidvihnout aj kerbíka, či okolo Moonu alebo Minmusu, ale už tam nebude asi miesto. Protože jsem to stával pre troch, ale keďže je to taká univerzálna loď, můžeme ju použiť znova. A tam zval som mu záchranár. A v podstate sa dá využiť na zachraňovanie kerbíkov po celom, po celej obežnej dráhe okolo kerbínu. Zatiaľ som nemusel použiť ani to Arcies palivo, popravde. Ten malý motor je celkom presný. Tak, zrýchlíme troška čas ešte. Sme nejakých 600 metrov od cieľa. No, to myslím, že aj stačí. Môžeme tu nejak zastaviť. Spomalíme zase rýchlosť. Ešte troška, aby sme zbytočne neutekali preč. Dobre, 0, presne 0,0 m za sekundu, ideme úplne rovnako ako tento kokpit. Zmôžu, že v čom letel hore. Dobre, EVA, Space Air a odletíme si k záchrannej lodi. To bude pasažér číslo 2. Tam to je napísalo, že sme dostali do Velkerman a splnili sme aj tú misiu, za čo máme nejaké tie prachy. Tá časť tej misie ešte musíme dostať na povrch. Kerbalské Space Center je pod nami. Jako je celkom pekne vidieť. Wow. Tak je lietadlová dráha. Tu je celý ten komplex. Super. OK, nastupíme si do kapsle. Tak chyť sa a naskoč. To je číslo 2. A potrebujeme ešte zohnať... Za nami bol KSS Kerbín. Tak. O tam je Jebedaja. K nemu sa ako dostaneme teraz najlepšie. Idem sa pohrať troška znova s trajektóriou. Keď sa pridáme... O, počkať. No, keby sme tu nejak pridali, tak by sme sa stretli tu a za vzdialenosti nie tak veľké, ale to sa... Pretina sa to skôr niekde tunak. Skúsme to posunúť. Dozadu. Asi 8,5 km, len to nejak preblikuje. Ops, ne, opačne. Ne, tak. No, neviem, prečo to tak bliká. Nevadí, to koľko chce, 228 metrov za sekundu. No, to není také strašné, a to, že tu bude potom iba jeden obeh. Môžeme spraviť tak, dáme si tu znova alarm. Zrýchlíme čas. Máme totiž to strašne veľa paliva. A na pristávanie sa pôjde len s tou časťou obytnou, takže... Môžeme minúť, koľko chceme. Počkáme, kým prídeme k cieľu, tak... Hej, aj tu sme dali, aha. Toto sme my a tu je ten cieľ. Som sa furt pozeral sem, že tu budeme robiť ten zážeh. Tak, delete. Natočme sa správnym smerom. Natáčať by som sa mal vždy predtým, jak zrýchlím čas, lebo potom sa... Niekedy sa to fakt nestihne. Ale keď máte takú veľkú nemotornú loď, toto ešte v pohodička. Tak, máme 40 sekúnd do zážehu. Budeme to robiť, keď tu bude 10 sekúnd iba. Tak. Teraz. Teraz, tak. Tam som na plný výkon motor. Pozrieme sa, jak sme na tom s palivom. Použijeme všetko. Mám strašne veľa paliva. Toto je plná nádrž. Tieto sú ešte do jednej tretiny
plné. Myslím, že budeme úplne v pohodičke. Vyzdvihneme všetkých troch a môžeme to zobrať domov. Budem to asi musieť zase rozdeliť, lebo všetko, čo som chcel spraviť v tejto dneskajšej misii, trvá tak strašne dlho. A som bude viacej časti. V tejto časti zachráníme troch kerbíkov a pripravíme sa na ďalšiu časť, čo bude asi na druhý deň, keď urobíme ten labák a konečne budeme robiť tie lietadla. Ukážem vám to lietadlo, čo som spomínal na začiatku, ktorým sa asi teraz nedostaneme, ale určite si ukážeme v ďalšom dieli. Sľubujem. Dobre, to by sme mali. Nebude to presne, ale to ešte upravíme. A 3,4 km není až také zlé. Keby sme tu ešte urobili nejaký manéver a dostali to úplne bližšie. Podarí sa? To je koľko? 1,7. 1,6. 1,6 sa mi celkom páči, takže dáme si to ešte za 1,9 m za sekundu, to je nižšie, ako keby išiel von Kerbik tlačiť. Tak. Zrýchlime čas. Zajím to už asi po tisícikrát, že Kerbal Alarm Clock je veľmi užitočné. Neprestrelíte nikdy, keď to nezabudnete nastaviť, tak neprestrelíte nikdy ten bod zážehu. Ja som zvyknutý dávať dosť vysoko ten warp a zvyčajne potom prestrelím tie značky. Pokiaľ niekto videl moje staršie videá, už som si tak dosť viackrát zavaril problém. Dobre, poďme ešte bližšie, lebo to môžeme urobiť úplne presne toto. To je veľce malý zážeh. 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. 2, 1 teraz. stačí. Ešte malinko to upravíme. Dobre, môže byť. Naša najbližšia spojka 1,6 km. OK, to by nemal byť problém. Troška zrýchlime čas. Tak by sa nám to malo samé prepnúť z orbitu tunak na target. A ak nie, tak si to budem musieť prepnúť sám. A už to target, dobre. Dobre, a teraz si nájdeme teraz, že kade budeme brzdiť. Ktorým smerom? Kde je tá značka? A tu je hore. Op, späť. Lepšie sa musíme otočiť. To je ono. Dobre, sme pripravení. Za chvíľu sme pri tom najbližšom bode. Pravdepodobne budem musieť brzdiť o mnoho skorej. Pravde, dáme to teraz. Sme dosť blízko. Motor na plný výkon. Lebo kým spomalím, tak sa zase predbehneme. No, už ho predbieham. 1,9 KSS karbín. A ešte to mám dosť na spomalenie. Budeme sa také 3-4 km ďaleko, kým sa zastavím úplne. Ale to nevadí, to je dosť blízko. Na to, aby sme sa zadokovali v pohode. Nebudeme dokovať, pretože dokovací port nemám na tomto. A Jebedaj proste vyleze a prelezie do druhej lode. Nebude robiť žiadne finty. Samotné dokovanie bude až v ďalšom dieli. Koľko ešte? 60 metrov za sekundu musíme spomaliť. 6 km sme od cieľa. Čo není až také strašné. Snažím sa udržať, aby tento ružová značka a žltá bola na sebe. To znamená, že ideme priamo k sebe. Keď si to teraz pozrieme, tak máme ďalší zrast tu na 3,7 km. Takže ja to urobím tak, že urobím silnejší zážeh a urobíme ten zrast skorej. Dáme ho na 1 km, už pod kilometer. Koľko to je? 0,4. Ešte môžeme aj bližšie. 0,3. 2.
0,2. Výborně. Otočíme se zase na zpomaleně. Tak, přidáme. Už to můžeme pozerať aj podle tohto. Koľko jsme? 700-600 metrov od našej stanice. Urobíme zážeh, aby nás zbytočne nepredbehla. 100 metrov a nejaké drobáky. A takmer sme to ubrzdili v pohode na 183 metroch. Ešte troška spomalíme. Ešte. Zastavíme sa a toto, tento kúsok prejde Kerbík aj sám. Nemusíme ísť absolútne vedľa neho. Konečne Jebediah, ja už neviem, koľko tu trčí na tej obežnej dráhe. 36 dní, dobre počítam. Tak, EVA. Zapni si trysky. A padaj dole k záchranárovi. Kerbal Alarm Clock môžeme vypnúť. A pekne v pohodičke, pomalinky sa dostaneme k našej transportnej lodi. Potom nám bude iba ostávať dostať všetkých úspešne domov. Veľmi som zvedavý, že ako budú fungovať tie brzdy. Ukážem vám, čo som ešte spravil predtým, jak sme odštartovali. Som vám zabudol ukázať, aby ste nestratili kontrolu nad loďou. Musel som vypnúť určité veci. Tak presvištíme na druhú stranu. Spomalíme. Tak, super. Hej, kde ten vchod? Tak dole, aha. Tak chyť sa a vles donútra. Super. Všetci úspešne na palube. Čo som vypol, predtým, ak sme odleteli, sú tieto na týchto brzdách. Bolo pitch a yaw, aby vám to neovplyvňovalo zatáčanie rakety. Ináč sa potom aktivujú sa pomocou Bčka ako brzda. Tak to sa krásne otvoria. Vypadá to jak výsadkové vozidlo z Warhammeru pre Space Mariňákov. Bčkom sa to aktivuje, musíte držať Bčko, aby sa to proste otvorilo. A myslím, že aký mačkne tunak breaks, tak to ostane otvorené. Áno. Ha. Docela sranda. Čo nám ostáva posledná časť tejto misie? A to je pristáť doma. Čo najbližšie domov. Doma je tunak, takže skúsme to zaparkovať niekde troška viacej, lebo nás spomalí atmosféra. Bol by som rád, keby sme pristáli ideálne rovno na našom vesmírnom centre. Tam si radšej F5, keby sa náhodou niečo stalo pri pokusoch, pri pokusoch s tými brzdami počas vstupu do atmosféry. Dúfam, že nám to pomôže zabrzdiť a prežiť v pohode tú časť, ak poletíme a cez atmosféru ako rozžhavené, keď bude všetko. Dobre, do zážehu nám ostávajú 2 minúty. Naša KSS Kerbin ostáva tam bez posádky zatiaľ. Zrýchlime troška čas, aby sme mohli urobiť zážeh. To bude asi minútový zážeh podľa tejto štatistiky. Takže 30 sekúnd. Predtým, než tam dôjdeme. 30 sekúnd, zážeh na plné pecky. Á, budeme odhazovať tieto motory. Super. Super, super, super. Nebudeme to musieť so sebou vláčiť. Ešte chvíľku počkáme a môžeme ich odhodiť. Posledné zbytky paliva tu požerie. Dobre, odhadzujeme to. Podľa všetkého budú padať späť na... Áno, už sme dostatočne sme spomalili, takže padnú niekde do oceánu. Nikoho sa nezabijú a my ideme dorobiť tento zážeh.
budem to sledovať tunak. Treba si nájsť nejakú takú dobrú značku, že koľko to asi bude. Nie vždycky to vyjde. Ja to dávam tak niekde ku tým ostrovom. Aby som bol čo najbližšie našemu centru. Tým pádom, čím ste bližšie, tým viacej prachu získavate za veci, ktoré dostanete späť. To je úspešne pristali bez toho, aby vybuchli. Dobre, ešte kúsok. Možno troška by sme mali ísť aj do strany. No, povedzme, že takto. A čo ešte urobím je, že zmením troška vyššie, aby sme išli na priamo na cieľ. Ešte? Môže byť. Dobre. A teraz už len dúfať, že sa nerozflákame. Dáme, aby Jebedaja nás natočil retrograde presne. To znamená zadkom dole. Odhodíme túto časť. Teraz. Aby sme do nej zbytočne nenarazili. A pomocou RCS 300 sa troška posunieme do strany. Pretože hen to bude ľahšie. Jak mi to zachytí atmosféra, tak to presvišti okolo nás. A nechcem, aby to do mňa narazilo. Tak, dobre. A myslím, že môžeme svišťať veselo do atmosféry. Pripravím sa, vyskúšate brzdy. A už nás zachytila vrchná časť atmosféry. Teraz už len nezhoreť. Tu je Kerbal riadiace centrum. Keby sme to stihli tam, to by bolo úplne super. Za chvíľu už ideme do tej hustejšej časti. Oh, stop. Bčko, aerobrakes. Wow! Ale zbrzdilo nás to, super. Akurát nás to otočilo, mal som ich dať opačne. Sme boli ako šípka. Teraz ideme ako šípka. Dá sa s tým letieť? Neviem, či s týmto asi by sme moc ďaleko nedoleteli, preto je to taká tehla. Tak, otočme sa, dáme si RCS 3, otočme sa retrograde. Á, keď bych sa snažil, ale nejde mu to. Ale tieto brzdy boli super, len treba ich dať opačne. Bolo by to ako padák, proste aby toto bol tu hore a oslovili sa do tej strany. Tým pádom vás to pekne udrží spodkom dole. A nie sme tak ďaleko, dosť blízko, to už prejdú aj peši popravde. Čo môžeme spraviť? EVA report? Určite ne. A triskami sa neotočíme. Vypneme SAS a kontrolu. Nič, vyhodíme padáky. To by nás malo otočiť. Koľko sme? 8, ešte 8 kilometrov. Môžeme troška zrýchliť. Tak, krásne nás to otočilo. Teraz keď vysuniem toto. Ne, on nás to otočí nás to späť. Treba to dať opačne. Táto strana musí byť hore a to dole. Potom by to malo fungovať perfektne. Akurát je mesiac nad nami. Zrýchlime ešte troška čas. Zase, že budeme pristávať akurát na... Dobre, to sa otvorilo v pohodičke. Nič sa neurvalo. A tento padák sa otvorí troška neskôr. Mal som to zosynchronizovať. Mal sa otvoriť najprv tentok. A potom tie menšie. Aby tento udržal stabilitu proste, udržal toto na vrchu a tie menšie by to potom spomalili. Uvidíme ale, že či sa nám pristávame zrovna na útese jednom. Tu není zrovna dobré, pretože sa môžeme skotúľať dole a doraziť sa. Pravdepodobne, viete čo spravím, vysuniem tieto aerobrakey. To nám urobí
ako keby podvozok. A budem dúfať, že to bude stačiť. A že sa nikto nezabije. Koľko tu máme? Ešte sme dosť vysoko, ale už... Už sme dole. A stoj, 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 stoj! Zastav sa! A sme na tej hore. Počkaj, skúsme sa zaseknúť nejak. Padaky sa tiež nechcú odpojiť. Počkaj, vypnem tie aerobrejky. A, tak, stoj! Uhuhu. Stoj! Toto není dobré, toto není dobré! Brzdy, brzdy zapnúť! A stoj! Snaží sa to zabrzdiť, ale ešte tento padák je furt otvorený. Bojím sa ho odstrihnúť ručne, lebo nás brzdí smerom dole, to je to. A už je preč. Ejha, aby sme sa teraz ale zastavili. Ó, ne, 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 ne. Á, stojte, stojte! Ó, ó. Dobre, stoj, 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 stoj. Yes! Vidíte, na ňa sú dobre tie brzdné klapky. Dáme recover vessel. Máme doma trochu erbíkov. To bola dobrá fuška. Dostali sme nejaké prachy späť. Títo dostali všetci po leveli, okrem Jebediah. A ako sme to vlastne dostali? Inžinier a vedec. Máme dvoch vedcov. Super, títo pôjdu hore do labáku v ďalšom dieli. Dúfam, že sa vám tento diel páčil. Splnili sme si nejaké misie, zarobili sme nejaké prachy, zachránili sme dvoch kerbíkov a vyskúšali sme brzdné klapky. Niekde tam je zaparkovaný, bol zaparkovaný ten modul. Dosť blízko sme pristáli. Tamto sme splnili. Môžeme odhodiť. XX, tak vyhodíme to do koša. Hotovo. Juj! Tu bol Lado Portos. Dúfam, že sa vám táto časť Kerbal Space Program páčila a uvidíme sa neskôr. Majte sa!